No opäť všetky pohľady budú smerovať na základné číslo 1, pretože tam už je všetko pripravené a Trnava Hora ide rozbehnúť svoj športový pokus. V tejto kategórii zatiaľ vyzývačka z Čiernych Klačian 19:32. Práve Trnava Hora je tým, ktorý hravo takéto časy dáva, ale teraz to nevíde, pretože nevyšiel košík. Veľká škoda, možnosť bude v druhom pokuse, ale teraz baby zachraňujú, čo sa dá. Košík stále hnevá, neuveriteľne, možno je tam ľavý závit. Až teraz budeme naberať. Komplet celý predok už je pripravený. To bude rýchlejšie, ľavá strana bude výsledná 38-68, žiaľ, košík nám